Diváci, ste to vy? Budem čas, Degoga, idete pri ďalšom G-vlogu, ktorý začíname prekvapivo. S Marekom. To je tiež prekvapivé. Ale v jasnej. Toto je druhý alebo tretí vlog, ktorý sa sebou začíname v jasnej. A čaká nás najnabitejší víkend ever, že dneska v piatok sa zúčastním slávnostného zahajujúceho... Musím to povedať strašne pomaly. Pretože dneska sa zúčastním slávnostného zahajovacieho ceremoniálu olympijských her 2018 v Pyongyangu. A nie v tom v Severnej Koreji, ale v Južnej. To sme sa hádali s kamarátom, počkaj, však to je hlavné mesto Severnej Koreje, ak tam môžu byť olympijské hry, však ich zbombujú. Ne, tieto joky nejsú hodné. Ale takisto sa volá aj celý región v Južnej Koreji. A zajtra ráno 7.30 sa presúvame z Jasnej do Vysokých Tatier, takže to bude pre mňa nostalgia zo Severného pólu, čo som bol na expedícii Fjordlaven. Extrémne sa na to teším, ani neviete ako. Mám tu zbalenú celú výbavu so sebou zo severu. Ale o tom budem prednášať zajtra na stage. Potom ma horská služba zakope do snehu, úplne celého s nejakým kyslíkovým prístrojom, pravdepodobne to bude zaujímavý content. A budú ma hľadať ich psi. Dúfam, že ma tam nenechajú, že to je ten trápny youtuber, to aj nevyhrábavať. A v sobotu to zakončíme tým, že prespíme v stane na skalnatom plese. A spravíme ochutnávku špeciálneho jedla na expedície. Slováci ukážu svoje a ja som donesol zvyšky zo Severného pólu. The real meal deal. Marek, sme ready? Ready. Bar a teraz ideme spraviť skúšku, lebo pol hodinu predtým, ako začíname, nie sú ešte ready konzole. Dúfam, že mi príde trošku väčší audience, ako tu je teraz. Lebo všetok môj merch zostane mne. DJ hrá úplne vymakane, ale na to, koľko tam je ľudí, čo sa tam prišli iba rozprávať, to znahlas. Keď bol na mne, to nechám tak. Testy parostrojov! Už sa nám to začína zbierať, mám tu úžasných 6 divákov. To sú 6 nadrobní štruktory, ale bude to v pohode. Rozdáme ovládače, trička, zahráme steep. Včera som to v noci trénoval, aby som to prvýkrát nehral na stage. Ale je to celkom sranda. Prvá hra, v ktorej som ovládal base jumping, čo je najnebezpečnejší šport na svete. Strašne tých ľudí obdivujem, sú z toho najlepšie GoPro zábery, ale nikdy by som do toho nešiel. Takže prestrih na to, keď mi začne show na pódiu. Čo vlastne robí na to? Dneskajší večer všetko z časti programu, do ktorej sa zapájame. Dáme si večeru, lebo som mal dneska iba obok, to nehovorte môjmu trénerovi. Áno, cvičím. Neverí si tomu, že? Potom si ma lahnúť, lebo 7.30 budíček a ideme Vysoké Tatry. OK, diváci, už sme v Lanovke vo Vysokých Tatrách pre zmenu. Druhý deň, stále ešte nie tak fresh. Včera sme boli pozrieť kluby v Jasnej, to sa nedá nevynechať. Máme meškanie iba 10 minút, hneď ak vyjdeme hore, ma idú zakopať do snehu, potom ma bude hľadať horská služba, potom by sme si mali zjazdiť na snežných záprahoch a následne s Byčanom dať nejakú show na stage. Marek je v Lanovke za nami aj s organizátorom, ten nás chudák uháňal, mu zazvonil už posledný budík. Mám už na sebe svoju bundu z polárnej expedície, preto vyzerám dvakrát taký široký a nižší, jak normálne som, ale nebude mi zima. Toto je vychytávka. Budem jak bobek na svahu, keď si takto sadnem. GoPročku si beriem, z osnej služby povedali, že hneď, ale že hneď ideme na to. Takže ani sa neprivítame s ľuďmi, až potom ma vyhrať. To je moja hobičia Nora, poďte sa pozrieť, diváci. Máme tam deku, aby som nezvolil zo spodu, najprv to rozprestrím. A šup nohami do díry. A nohami, hej, ktorý poď. Sv.
svet, ahoj. Lúčim sa s tebou. Už som to iba ja a moja diera. To znelo horšie, ako som si myslel. Som zvedavý, koľko tu budem dokopy, inak to bude 10 minút, 15 minút. Ale cením, že už mali predpripravené snežné kry, iba ak celý to poskladali. Úplne mi to vracia nostalgické spomienky na to, jak sme si stavali na noc, čo sme spali pod holým nebom, protivetrnú zábranu. Boli sme meter a pol hlboko pod zemou v takom hrade. Minus 30. Celú noc sme tam spali, iba v spacáku, vonku bez stanu. Posledné lúče svetla. Koľký takto klaustrofobici. Toto najviac milujem na YouTube, že pre vás môžem robiť tieto veci. A vďaka vám, vám tieto zážitky. Som vonku, psíčko! Zachránil ma z laviny, ty si najlepší pes! Čau, daj na to, že žijem! Yes! Už som myslel, že neuvidím svetlo sveta. Čau! On ťahal naplno, dokým ma nevyťahol von z tej diery. Skoro mi otrhol ruku. Dovolte mi predstaviť nášho najlepšieho youtubera na Slovensku. Prišiel Gogo, ahoj! Ahoj, ahoj! Čau! Zdravím všetkých, čo došli. Jej! Vás sa tu nakopilo, kým som bol pod snehom. Odkedy si tam bol zakopaný? Bol som tam celých 15 minút, bol to najstrašnejší 15 mojho života. Ne, bol to chill, bol to v pohode. Bol tam kľud, po tej včerajšej diskotéke to ticho a rozmýšľanie nad životom, rekapitulácia všetkého mi prospelo. Končili sme fotenie, bolo to také komornejšie, bolo to fajn, chceli sme aj s každým aspoň pár slov prehodiť. Dostal som od každého cent, lebo Andy to vymyslel na podiu ako challenge, takže už mám na celú malú kofolu asi. Ale hovoril som, že ju rozdám medzi ľudí, takže všetko sa musí vrátiť. Už sme pri psích záprahoch, toto sú jedný z najodolnejších zvierat na svete, s najväčšou výdržou. No, tuto je mix psov, my sme mali na severe iba huskyov. Ospravedlňujem sa, ale ubehali by každého. A tentokrát to nebudem riadiť, sám som zistil, myslel som, že to dokážem zmašovať, ale budem iba jak tovar sa prevážať. My sme si museli sa neriadiť sami, lebo sme tam mali ťažký náklad, aby sme vydržali 4 dní v divočine. Poďme na to! Ďalej. Utekaj! Toto keď sa vám stane v realite, niekde v prírode, tak psi utekajú ďalej. Vy musíte sa hneď postaviť a šprintovať za nich, oni na vás nečakajú. A máme za sebou snežných psov, stageový výstup, dieru. Teraz ideme dať chvíľku chill na hotel, trošku dospať to, čo jasná. A večer ideme ratrakom hore a spíme v stade. Preto chcem spať teraz, keby náhodou nespím v noci, vieš. Vidíme si. Ideme ratrakom hore, splnenie detského sna. Naposledy som v ratraku, keď som mal 4. Dívci sú vlastne oddelení ešte meter medzerov. V druhej kabínke vpredu. Takže ja mám pocit, že to bude jak v japonskej prank show, že stlačia nejaký gombík, odpojí sa celá táto zadná bunka a spustia nás dole svahom. Do spodu na tom budú také malé lyže. Tak to strávali Japoncov zo sauny. Len aby ste mali predstavu, zabrnený vodorovný. Kebyže to mám vyrovnať a videli ste uhol, ako stúpame, je to takto. Not joking. Okej, teraz to je doslova pravý uhol. Takto ideme hore, doma na stene sme teraz. Fakt, sľubujem, prisahám. Lyžice sme natreli špeciálnym lepidlom dneska a ideme, fakt. Tak, už sme hore, skalnaté pleso, štart. Sme vo výške 1753 metrov práve, zastavili sme pri lanovke. Vidíte, tam by sme inak išli normálne cez GoPass. A asi už to je finálna stanica. Krásne. Dobre, jeden účastník aj zatrieskal. Ja keby sme doleteli s Rainerom. Vystúpili v výšinách a ideme hľadať, že kde sú postavené stany. Kúsok ďalej je reštika, takže
Keď by náhodou tu nejakého prišla civilizácia, tu je žiadny extra. Všetko chillé. Tank odchádza, tak nás bezpečne doviezol, ale keď mám povedať úprimne, nebol to taký hype. Keď som bol malý, som si pamätal, že som bol vpredu v kabíne, kde boli všetky tie gombiky, kontrol panel, megapohodlné sedačky. Sme radi, že nás vyviezol, ale dá sa to ešte viac vyhypovať. Ja sám som postavil stan práve teraz, môžete byť za mnou, bez pomoci, normálne že za 3 minúty, 1 minút tutti frutti ready, ostatní úplne potlesk si zmeškali. Ideme ho umiestniť, lebo teraz je v strede proste medzi chatou a stanmi, čo je totálne odveci. Stan postavený, aj koliky zabité, treba ho zahrabať, aby vám nepodfukovalo. Stačí. Taká vrsta snehu, aj to je z dôvodu vašeho komfortu, pretože vám steny stanu v noci nebudú robiť. Keď budú poriadne natiahnuť. To závisia od gumičiek, všetko musí byť napnuté, jak táto atmosféra. Vedecký pokus číslo 2, podľa vás sa to zlomí, alebo budeme reálne fajtovať? To bol veľký boj. OK, teraz ideme pripravať večeru, každý dostal takto horák. Dobre, ja mám, jedna dvojica jeden, plus sáčok teda instantnej stravy, ktorú stačí zaliať vodou. Každý má porciu niečo iného, ja mám nejaký hráškový prívarok, veľmi sa teším. Tieto boli vyrobené v Nemecku. Postup úplne rovnaký, ak sme mali na Fjordlamen, prevariť vodu, nie sneh, lebo to trvalo a dlhšie spotrebujete viac energie. Zalajte sáčok, počkáte pár minút, máte fresh jedlo. Ale nebude to tak chutné, ako čo sme mali my tie norské, lebo tá firma drží patent na to, jak to instantne zamraziť a máte to aj čerstvé. Fakt, akože tamto mi chutilo. Som zvedavý, ako bude toto. Dáme tasting. Horská chutnávka. Tu už máme plameň. Tu už sa varí voda. Tam sú fľaše, to je palivo. Ale nie je pre horáky, ale pre ľudí. Tu ešte s kresadlom ideme nahodiť. Marek teraz zadelo žierka, presiel milión odberov. Congratulations. Welcome to the Millionaire Club. A jak by povedal men. Kto tu nechal ležať kladivo? On sa tu kameraman potkne o to. Toto nikdy v kempe nerobte. Poriadna výfonečka, ne? Vyzerá to lákavo, jak Vegeta. To si šňupol instantné jedlo. No, náš tým má teda hráškový prívarok s kúskami meska. No, neviem, či to nazvať mesko. This shit. Chalanom sa to skoro už evaporovalo, lebo zabudli na to, že im to vre. Už nám vre inak. Ale zažil som party, kde sa hralo toto. To bolo tvrdé, no. A hrali to, že do rána. Trošku copyright strike pozadí. To ryti. To tá ručka. Počkaj, ale ty máš ručku. Počkaj, ty máš druhú ručku. Ty máš druhú a chyť to za to. Prečo ste to nepredali s dvoma naraz? Tak, šikovný. Tak, polovičná porcia, dámy a páni. No, chalani, ako to zhodnotíte? Čo to máte? Fakt je dobré. Vôbec to není zle. Taká kaša s cibulkou a slaninkou. Ale reálne to je dobre dochutené. Hej! Hej! Dobre to je. Nemci nesklamali, ospravedlňujem sa. Alex, máme to hotové, ideme ochutnať? Môžeme skúsiť. Kendrick nám hraje v pozadí nový album. To bude tasting. Ukáž zázrak prírody. Čiže si to dobre zamiešal, vieš, keď to bude zle, tak to je určite vina toho, že si to zle zamiešal. Áno, to bude moje. Ježiši. Ale ešte sme nedali viac vody, pozeraj, ako to vyzerá, oni majú úplnú kašu. Ten hrášok chutí, aký by bol čerstvý. Bez prdo, nerobí si prdo. Jo. Je to otevřený, poďte dál. Ja si sa aj svieti, tu to bude žiť, no majže chata, kde sa niečo deje. 30 metrov. 100 metrov. Dobré ráno, diváci! Ja som síce zmeškal východ slnka, ale áno, spali sme v stane a bola to pekná nostalgia na Fjordlaven. Asi najviac tom, že ráno som si nohy musel dať do úplne premrznutých topánok. Po celej vyzimenej noci si dať ešte niečo studené na seba. Poďme dať bundu a poďme pozrieť, jak to tu vyzerá za dňa. Lebo ratrak nás viezol v noci, takže absolútne netuším. Pred spaním nás Alex som chytil ešte fotenie hviezd, tak sme sa do tretej prechádzali po plese a chytali rôzne uhly. Celkom pekné veci z toho vznikli. Totally worth it. Stalo to za to. Jaj, ty stočil. Tak sa tvarím realisticky, keď vychádzam na slnko, no. Bez toho, že by som registroval kameru. Ideme dole, ideme domov.
OK, izba. Mal mi potešením. Učíme sa. Ideme domov. Áno, boli sme tu 2 týždne. Nie, 2 dni. Jeden je vo vysokých, jeden v nízkych. Nie, nie. Poďme von. Je tu teplo. Počkaj, hej, hej, prečo mi odchádza auto? OK, toto bude koniec tohto vlogu, nabitého zážitkov z nízkych Tatier a poďme vedľa. Poďme vedľa. Precíďme to tu. Ako som povedal, to bude koniec tohto vlogu, plnom zážitkov z vysokých a z nízkych Tatier. Ďakujem Temerku za to, že nám toľko zážitkov zorganizovali v krátkom čase. A vám, že tie videá sledujete, ja mám také možnosti. A Aďovi za to, že nás celý víkend sprevádzal. To je type, ktorý mal na starosti časy a bral nás z miesta na miesto, aby sme sa nestratili. Chlape, bolo to super. Alexovi za kamerou za to, že to sprostredkoval. Marekovi za to, že ma ešte nezatkli, lebo on je môj mozog, on je ten zodpovedný. A vidíme sa s vami pri ďalšom. Majte sa. Čaute. Zostaňte krásni, aký ste. Lašia.